Malebná obec v podunajskom regióne, v ktorej podľa posledného ščítania ľudu žije 1118 obyvateľov zväčša maďarskej národnosti. Prvá zmienka v obci je z roku 1208. Jej názov sa viaže k jednému zo staromaďarských vodcov Bulčúmu. V obci sa dá navštíviť park svätého Štefana s replikou uhorskej koruny a bustou svätého Štefana. K historickým osobnostiam, ktoré si v obci uctili, patrí Alžbeta Bavorská, známa ako Sisi. Obelisk z ružového mramoru bol postavený v roku 1899 k prvému výročiu smrti cisárovnej. Rovnako sa veľkej úcte teší básnik Sándor Petőfi, ktorý má v blízkosti spomínaného obelisku bustu. V tejto malej obci nájdeme miléniový pamätník, kostol reformovanej cirkvi i novší katolícky kostol Pátra Pia. K osobitostiam obce patrí múzeum bábik v ľudových krojoch. K slávnym rodákom obce patrí napríklad básnik Sándor Gál a niekdajší politik László Szigeti. Jöttem század magammal korokon keresztül, paraszti vérben, csontban feloldva. Jöttem ösztönök áradásából, felduzzadt hittel. Na svoje si v obce prídu aj rybári, nakoľko sa na jej okraji nachádzajú dva rybníky prepojené hrádzou. Tesne pri nich je odbočka na pivničný rad s typickými pivnicami, vinicami a nezameniteľným penziónovým Vintop Karko, ktorý hosťuje rôznorodé podujatia, tábory, školenia, workshopy, oslavy, svadby i teambuildingy.